V dnešnej časti Janovič podcastu vidíte. Človek akože si môže splniť každý sen. Ja som si veľmi obľúbil klavír a čo píše tie veci, tak ja to ani neriešim. Na čo mám riešiť? Som tam ukončil magistra, som založil už kapelu Deško Band, teraz máme aj nového člena. Tak ja som v podstate pred 2 rokmi končil Katolícku univerzitu v Ružomberku. Takže zdravím vás, milí priatelia, na našom YouTube kanáli. Máme tu ďalšiu muzikantskú sériu a nemôže to byť nikto iný ako host Dezidér Balogh, vodca kapely Deško Band. Čaute priatelia, čaute ľudia, pozdravujem všetkých. Ahojte ešte raz. Čau bracho. Čau Deško, zdravím ťa tu. Som veľmi rád, že si prijal moje pozvanie do tohto podcastu, pretože ty ako muzikant si dosiahol veľa vo svojom živote, ale aj to, že si za sebou zanechal veľkú stopu. Vieš? Tak hej, akože človek akože si môže splniť každý sen, ktorý má v živote a ktorý vlastne si vycieli, lebo aspoň ja to mám tak, že sny sa plnia. Presne tak. Takže keď niekto má nejaký sen, tak určite treba ísť za tým a všetko sa dá. Presne tak. Prečo si myslím, že si najzaujímavejší muzikant, lebo si išiel od nuly hore. Vieš, v tej dobe bolo veľmi ťažké sa presadiť aj medzi muzikantami. Vieš, a ty si na to mal pomalší nástup, ale teraz si na úplne najväčšej úrovni. Môžeš nám niečo povedať o tebe? Že ako si začal, niečo o tvojom detstve? Tak mal som klasické asi ešte vtedy normálne detstvo, bez telefónov, bez sociálnych sietí a bez toho celého. Vyrastal som skromne, som skromný chlapec, každý, kto ma pozná, vie, aký som človek. Vyrastal som vlastne s rodičmi, mám 3 sestry, ja som jediný. Chlapec, hej, sa to dá tak povedať, no. A čo také by som povedal, tak od detstva som bol spájaný s hudbou, či to bolo po otcovej strany, po maminej strany. že už boli takí muzikanti, hej? Tak áno, mali sme v rodine muzikantov a už bol som takto vedený od malička, že vlastne tá muzika, že ísť do toho a niečo s tým spraviť. No a ja som si veľmi obľúbil klavír, veľmi ma to ťahalo k tomu klavíru, ten zvuk klavíra ma strašne inšpiroval v tom a vlastne som chcel som sa tomu čo najviac venovať. A preto som vlastne už na základnej škole, keď som ešte študoval, vlastne bol na základnej škole, tak už vtedy ten klavír pre mňa znamenal dosť veľa. Prvý klavír vlastne kúpil mi oco. Hej? Si pamätám, kúpil mi klavír, taký menší ešte vtedy, nejaké Yamaha, niečo. No, nie, už aj nepamätám. Už také staršie modely. Taký starší model, hej, tak na tom som začal cvičiť. Vlastne a vtedy som vlastne rozbiehal to, proste chcel som tú hudbu vlastne pochopiť a už po základnej škole vlastne som si podal prihlášku na strednú školu na konzervatórium v Košiciach a vlastne som vtedy dúfal, či ma vlastne zoberú na takú prestížnu školu, lebo vlastne poslali mi domov papier, kde v papieri proste bolo napísané, že musím zahrať nejakú skladbu. No, mal som tam 2 stupnice, durovú molovú, veľký rozklad, no komplet okolo toho, čo sa týka stupnic a potom klasickú etudu a nejaký prednes alebo skladbičku, no. Tak samozrejme som nepoznal ani noty, vtedy nemal som základnú umeleckú školu, bolo to ťažké pre mňa. Prepáč, Deško, mal si ty nejaký štart, alebo ťa niekto učil už vopred niečo, alebo si len všetko musel sám? Vieš čo, môj bratranec v podstate, on mi ukázal nejaké veci, Lukáš Balogh. Čau, pozdravujem Lukáš, čau, pozdravujem ťa. Ukázal mi nejaké veci, potom Šanko, Slavalík, pozdravujem Češaníka, boss. Čau.
Tiež mi ukázal nejaké veci, nejaké akordy, ale potom už v podstate sám som sa tomu venoval, chcel som to zdokonaliť. A tak som vlastne robil preto všetko, aby som vlastne pochopil tú hudbu, ako stále hovorím. No a cesta vlastne k tomu štúdiu, tak som išiel na prijímacie skúšky, zahral som stupnicu, ktorú som si pozrel na YouTube a tak vlastne som sa pripravil na tie prijímacie talentové skúšky, zahral som im to, čo vlastne ovládam. Oni to prijali veľmi dobre a vtedy som vlastne začal študovať na strednej škole, na konzervatóriu. Wow. A teraz si to doťahol na aký level štúdia? Tak ja som v podstate pred 2 rokmi končil Katolícku univerzitu v Žomberku. Som tam ukončil magistra, takže v podstate som magister. Wow. To ti gratulujem, bo je vás veľmi málo, čo ja viem. Nie ste toľky veľa medzi Romami, čo to dosiahli až tak, ale je to niečo veľké pre nás, v našej komunite. Tak hej, no, boli tam nejaké bariéry, no, ale tak ako hovorím, keď človek chce, tak dosiahne všetko. Len stačí chcieť a ísť si za tým a určite človek dosiahne všetko. Môžeš nám niečo povedať o tom, ako si založil kapelu Deško Band? Deško Band, no. Tak tam je tiež taký dlhý príbeh, vieš. Mal som nejakých 15 rokov, som ovládal už klavír celkom dobre, 15-16 rokov som mal. Celkom dobre som ovládal klavír, tak vlastne, ak ten bratanec Lukáš ma zavolal, vlastne sme sa dohodli, prijal ma do kapely, zobral ma do kapely k sebe. Som tam bol ako najmladší. Pamätám si ťa veľmi dobre. Som tam bol ako najmladší, no a vlastne s nimi som chodil cca 2 roky sme spolu hrali, sme vydávali pesničky, sme skladali, tvorili sme hudbu, nahrávali sme, vlastne pôsobili sme na pódium a vlastne hrali sme rôzne oslavy, len potom vlastne ja som chcel trošku iný štýl hudby začať robiť a oni vlastne chceli tú hudbu, ktorá v tom čase bežala. Oni to robili veľmi dobre, vlastne my sme to robili veľmi dobre, len ja som chcel niečo iné vybudovať, tak preto som vlastne išiel svojou cestou. A vlastne som si zobral k sebe mladých chlapcov. Boli sme 4 a tiež som takto pôsobil, robil som hudbu, snažil som sa vlastne preraziť medzi tú hudobnú sféru, vieš, no ale bolo to ťažké zo začiatku, ale pomaličky vlastne sme vydávali rôzne skladby a niektoré skladby sa chytili a vtedy to už išlo pomaly. Môžeš nám povedať, ktorá skladba bola tvoj akože prelom, že už si bol tam, kde si chcel? Tak je to rôzne. Keď som založil vlastne tú kapelu, ešte sme sa volali vtedy Gypsy Deško Tačkovce. Aha. Si pamätám, takýto názov sme mali. A tedy sme vydali skladbu Show a Mantura Cabeas. Presne, to si veľmi dobre. Penčaje, kvačaje, mange a dačačíte. Poznám. Tak toto sme vydali a toto sa veľmi chytilo. Ľudia to mali veľmi radi, doteraz to ľudia počúvajú. Aj keď to má skoro 10 rokov, tá skladba je viacej. Ale stále to beží a akože bolo to veľmi dobré. A potom na to som založil už kapelu Deško Band. Tedy sme začali už normálne 4 pôsobiť. Lukáš Gábor, môj najlepší kamarát, Radoslav Žigano, môj švagor, gitarista, saxofonista Tomáš Bikár zo Savinova a ja potom. Tak my 4 sme potom založili ten Deško Band a vtedy sme zadávali proste silné veci, ktoré sa už chytili a ľudia to počúvajú dodnes. Presne tak. Vy chlapci ste dosiahli to veľa, hlavne vo tej košickej sfére. Chápeš ma? Hej. Lebo všetci, čo boli muzikanti, hej, napríklad veľa prestávali hrať alebo poodchádzali a vy ste ostali, môžem povedať, jedni z jediných v Košiciach, ktorí hrali. Neboli veľa. Boli aj určite iné kapely, boli Diny Košice, Chorus, chápeš? Ale vy ste ostali tiež už medzi tými domácimi. No hej, lebo ľudia vlastne si nás pozvali na akciu. Ale aj veľmi obľúbili. A veľmi si nás obľúbili napríklad. A my sme na tej scéne stále. Akože.
aj keď máme nejaké možno nedorozumenia, to sa stáva možno v každej kapele, ale nič v rodine. extra, aj v rodine, hej, ale nič extra, akože a my stále fungujeme na tejto scéne, akože. Teraz máme aj nového člena, Robka, vlastne. Čau, zdravíme ťa. Pozdravujem ťa, Robko, máme tiež nového člena, ktorý s nami hral aj minulý rok, teraz pôsobí zase u nás v kapele a máme teraz rozberené veľké veci, ktoré chceme proste vydať a pripravujeme aj vianočný album, ktorý bude vážne dobrý. Budú tam samozrejme vlastné tvorby a to sa vám určite bude páčiť. Super. Deško, chcel by som sa ešte opýtať, ešte pred Robkom, lebo hovorí, že máte nového člena, ty si hral s veľmi výnimočnými ľuďmi. Ako, to nemôžem ani premenovať, lebo bolo ich veľa. A teraz sú z nich veľké hviezdy. Tak hej, akože vystriedali sa pri nás dosť ľudí, aj interpreti, muzikanti. No a to beriem takto pozitívne, že som kvázi im pomohol a ja mám z toho dobrý pocit. Ja s nikým nie som, jak by som povedal, za zlé. Hej. S každým mám taký dobrý vzťah, kamarátsky to, že Presne tak. to asi. Chcel by som sa ťa ešte opýtať, Deško, že kto je tvoj vzor? Kto bol, keď s kým si ešte sa pustil do toho všetkého? Tak to je trošku, ja to mám trošku rozdelené, lebo čo sa týka tej muzikánskej stránky, tak ja rád počúvam, no nie, že rád počúvam, ale to je proste môj taký boh, to je Oscar Peterson, to je jazzový klavirista, Černoch, veľmi dobrý, to je taký, pre mňa taký boh, potom Čikorea a takýchto ja väčšinou počúvam vo samote takúto hudbu, aj vlastne to podporujem to veľmi. A čo sa týka tej rómskej stránky, tak tam môj taký vzor Miška Gáďor, No. potom ešte Miťa Košice, mám rád to, od malička som to tiež počúval, mal som to rád, no a takéto. A čo si s ním aj potom aj hral? Hej, potom Sa aj... ti akože to splnilo, že si sa dostal? Hej no, potom jeden čas, rok a pol sme pôsobili spolu v kapele, vlastne bol v mojej kapele a takto sme chodili hrať, vlastne bol to úžasný pocit a akože bolo to tiež veľmi dobré, len potom tiež naše cesty sa rozišli, on vlastne išiel niekde inde, no a my sme pokračovali stále rovno. Wow. To vieš, ja mám tiež vzor, ktorého som mal od mala a to bol Deško. Ďakujem. No a tak moje cesty tiež išli inde a my si spolu asi len tak zahrajeme, keď si vypijeme. Hej, samozrejme. Super. No a teraz, keď už sme sa dostali ku Robkovi, jak si hovoril, teraz idete spolu natáčať nové klipy, idete spolu ďalej hrať. Vám to fest ladí? Tiež. Aj s ním, ty s každým, s kým si sadneš dole alebo zahraješ, vieš sa prispôsobiť. Tak lebo máme taký dobrý kolektív, vieš. Tam aj sú aj iní ľudia, vieš, ktorí sa podeliajú na to, vieš, že by sme vlastne dali tým ľuďom, čo vlastne chcú. My proste si sadneme všetci piati, vieš, a zoberieme si pero, papier, sadám ku klavíru ja, napríklad, a robíme hudbu, vieš, tam tvoríme, vieš, tvoríme tie veci. A preto vlastne tá hudba tomu človeku, keď to počúva, tak musí ho to nadchnúť. Lebo o tom to je, vieš. Ty keď človeka nenadchneš tú hudbou, tak to je potom zbytočne, vieš. Presne, zbytočne strácať času, vieš. Čo ja registrujem aj tvoju hitovku Rúža. Mohol si mi povedať, ako to prišlo, lebo vieš, tá pieseň, to keď sa pilo piatok, sobotu, tá pieseň Rúža musela ísť, chápeš? Chcel by som, aby si niečo povedal o tom, ako to prišlo. Tak samotná pieseň Rúža, tak Rúža nie je moja pieseň, akože to nie je, to je cover. To je maďarská pieseň ľudová vlastne a ja som to len predspieval. Text piesni, vlastne text spravil k piesni riaditeľ Romatanu divadla, Karel Adam. Pozdravujeme ho. Spravil on ten text a
ja som to len naspieval a spravil som tomu hudbu ja sám. A sme to prespievali s kapelou a akože je to krásna pesnička. Veľmi krásna, veľmi krásna. To, môžem povedať, že len pekné zažitky máme, taký plač a ten text si doťahol, doladil tak podľa toho, čo ľudia potrebujú. Lebo tvoje pesničky celkovo nie sú o tom, že len plačeš o smutku alebo tak. Ty tam dáš kus seba, svoj príbeh. Tak hej, tak o tom je hudba, vieš, lebo keď chceš byť trošku rozdelený než iní interpreti, tak musíš niečo iné do toho dať, vieš, že by si tých ľudí nadchol ku sebe trošku a nie z tej stránky príklad ako iné kapely, vieš. Presne Preto tak. to asi tak je. A chcel by som sa ťa ešte opýtať, Deško, bo máš teraz nového hejtera, ktorého som si všimol na TikToku a to je Kal-El, alias Superman. Chcel by som sa opýtať, čo na to hovoríš? Vieš čo, ja to beriem pozitívne. Akože ja som s ním cca, teraz vytrepem len tak, strepnem. 6 rokov dozadu prišiel do Košic s pánom Gizmanom, Aha, Hudva Gizman, Ovca a on prišiel ako klavirista s nimi. ale akože vie hrať normálne? Či Tak že on môže akože tak hejtovať? hrá, akože klavír, akože tam väčšinou oni išli tie svoje hitovky na podklady, vieš, Aha, oni tam mali podklady, akože to bolo pecka, vieš, no, Hej. ale oni naživo proste tam neviem, lebo my sme tam boli ako kapela, vieš, hej. no oni tam boli ako hostia, vieš, takže vôbec som neregistroval, ako on hrá, toto, Hej. vieš, som neriešil. A čo píše tie veci, tak ja to ani neriešim, vieš, to na čo mám riešiť, vieš, takého človeka, vieš, ja tu počujem a tu asi, Hej, tak keď už povedal, že Luis Miguel je slabý, tak to... to už je... by sa nemalo, ale Hej, to je jeho názor, to bude No nikto hej. nezoberie. presne, tak muzikant by nemal podceňovať druhých No hej, tak jasne. a povyšovať seba. A čo zo tvojej stránky tiež som nikdy neregistroval, že by si na niekoho povedal nejaké zlé slovo, lebo čo sa týka, som si všimol, ty hraješ už aj špisky štýl, keď treba, český, rumúnsky, pustia sa do všetkého. Tak, vieš, keď ti ľudia zaplatia, vieš, zahraš všetko. Nám to je jedno, vieš, čo zahráme, tak tu vyhráme všetko, vieš. Presne tak, to je super. Deško, chcel by som sa ťa ešte opýtať také 3 otázky, ktoré sa pýtam skoro každého, kto tu príde. Hej. Je niekto, komu by si poďakoval za to, že kde si teraz? Tak svojim rodičom asi, že ma podporovali, dali mi v podstate, dali mi nádej, ísť za niečím, vieš. Tak asi rodičom, hlavne rodičom. To je pekné, veľmi prekrásne, Deško. A ešte jedna vec je, že keby si vyhral 1 000 000 eur teraz, čo by si s nimi spravil? Fú. To som vôbec nepremýšľal na takú vecu. Ale vieš čo? Si by som zavolal Robčovi. Vieš? On by mi poradil, ako to On by ti utratiť, vieš. poradil, Hej, hej. tak on utratí 1 000 000 za 10 minút, vieš. Za 10 minút. 4 Lamborghini už 1 000 000 nie je, vieš. Už minuse si zase to, že? To je Robčo, vieš. Presne tak. No toto si zabil On úplne. by mi poradil hneď. Toto si zabil. No takže druhýkrát, keď niekto nebude vedieť, ako odpovedať, stačí, že dáme číslo na Robča a Hej, to určite. Vynikajúce. Treba dať číselko potom niekde. super. Tak Deško, kde ťa uvidíme najbližšie? Najbližšie sa vidíme. V sobotu hrám svadbu. Budúci týždeň máme tiež oslavy. Piatok, sobota, nedeľa. Najbližšie asi vonku na festivale Robča, práve 18. Kde všetkých pozývam. Príďte v hojnom počte. 18.7. priatelia, o 6. tam vystupuje Deško Band. Kľudne príďte a nenechajte si ujsť najväčší festival na Slovensku. Áno, Košice amfiteátr, najväčší festival na východe, takže príďte. Ja sa na vás teším. Určite. Deško, ešte jedna vec, malička. Čo by si chcel odkázať tvojim hejterom? Hejterom? Čo by som takým odkázal? Snažte sa, koľko chcete, ale robíte sami sebe zle. Nie mne.
Lebo keď sa človek sám ponižuje a robí takéto veci, tak Boh mu to vráti. A neviem Boh, ale karma si vás dostane. Takže buďte dobrými ľuďmi a snažte sa byť dobrými ľuďmi. Presne tak. Sme jedna komunita. Keď to dokázali Černoši v Amerike, Indiáni, Jasná vec. Japonci v Číne, tak my to tiež môžeme dokázať. Ako jeden národ. Nie, Deško? Jasná vec, bracho. No takže toto bol Deško Band, priatelia. Ďakujem ti za prekrásny podcast, príjemný rozhovor a tešíme sa na druhého hostia. Čaute. Čaute.